Kniha Neboj sa a iné hororozprávky prišla na svet 13. júna. Handlovským deťom ju predstavil autor knihy Igor Válek spoločne s akademickým maliarom Rudolfom Cigánikom, ktorý ju ilustroval. V hornonitrianskej knižnici ju prievidským žiakom základných škôl predstavil sám autor Igor Válek. Kniha obsahuje 13 rozprávok, ktoré sú upravené do súčasnej slovenčiny. Aby bola zachovaná autenticita príbehov, sú v knihe zachované niektoré výrazy, ktorým by dnešné deti nemuseli rozumieť. Tieto slová poprvé buď pochopia z kontextu vety alebo celého príbehu, a ak by náhodou nie, tak na konci knižky je slovníček, kde sú tieto slová vysvetlené súčasným jazykom. Príbehy, ktoré Pavol Dobšinský zozbieral, si ľudia rozprávali na priatkách. Dospelí sa nimi v minulosti strašili. Ľudia sa vždy báli trochu radi, tak aby si tento strach ešte znásobili, tak si veľakrát vymýšľali rôzne tajomné rozprávkové bytosti, vlkolakov, ježibabeľov, a nimi sa tak navzájom trošku strašili. Strach naháňala aj smrť, ktorá prišla aj do handlovskej Karpaty Art Gallery. Podrž mi to, moja. Takže hovoríš kniha? Handlovskej verejnosti knihu predstavil autor ilustrácií Rudolf Cigánik. Ten ju zároveň pokrstil svojou krvou. K ilustrovaniu tejto knihy sa dostal náhodou. Dvaja oslovení ilustrátori pred ním túto prácu odmietli. On nie, bral to ako výzvu. Niektoré ti sa nedajú prekonať, ako je Pula, Benka. To proste je to taká výzva pre výtvarníka, to sa ako ťažko vysvetľuje, ale je to moment, kedy človek môže ukázať nejaké si kreáciu, posolstvo, kunšt. Takže vlastne ja by som to z tohto pohľadu takto zhodnotil, že to bola pre mňa príjemná záležitosť. Na ilustráciách pracoval 1,5 mesiaca. To je žialená robota, ale proste som sa do toho zapalil, všetky veci som odložil na bok, všetky ostatné iné termíny, no a jednoducho ma to draplo a tým pádom ako, no, tu je výsledok. Tam sú také tie nuansy, kadejaké tie detailičky, ktoré už sú vlastne môjim vkladom, vlastnou kreáciou mimo textu. On tam nespomína kolovrátok s diablovou hlavou, proste sú to symboly, keď ja vlkodláka oblečiem, aby to bol vlkodlák a zároveň je to zlý človek, tak ho oblečiem do vlčej koži a spravím takú mutáciu. A proste s tými symbolmi sa človek pohráva, aby to bolo vlastne výpravné z tej vizuálnej stránky. Ak teda majú vaše deti radi strašidlá, drakov, škriatkov či iné strach naháňajúce bytosti, skúste im prečítať rozprávkovú knižku Neboj sa. Určite sa nebudú až tak veľmi báť, veď dobro zvíťazí nad zlom vždy. Teda aspoň v rozprávkach.